autíčko. Mám minútu. Vážení prítomní občania Motyčiek a okolia, vážení otužilci, otužilkyne a otužilci, vítam vás na dnešnom podujatí už v 14. ročníku podujatia, ktoré nesie meno Ľadové hry. Po ich zakladateľovi, ktorí pred 14 rokmi začali s tradíciou otužovania v Banskej Bystrici ako prví. A boli to športovci z Dukly Banská Bystrica, ktorí po vzore českých otužilcov najskôr, potom neskôr bratislavských, založili túto už dlhoročnú tradíciu v Banskej Bystrici, ktorá patrí naozaj z slovenských miest medzi tradíciu dlhoročnú. Hej? Takže môžem povedať, že v Banskej Bystrici sa sformoval po týchto rokoch zdatný klub otužilcov, vyznávačov zimného plávania a zdravého životného štýlu, ktorý propaguje po celom Slovensku. Aj v zahraničí. A mimochodom, keď už toto bolo spomenuté v rámci toho, že je teplo pomerne, tak spomeniem aj to, že z nášho klubu, ale aj z celého Slovenska sa organizujú otužilci na 9. ročník majstrovstiev sveta v zimnom plávaní vo fínskom Rovaniemi, čo je na polárnom severnom kruhu. Chcem vás ešte raz všetkých srdečne privítať a poďakovať vám, že ste sa dokázali z tepla svojich domovov dostaviť sem a tak propagovať zimné plávanie. Rád by som vás ešte privítal hlavne otužilcov, ktorí prišli aj z iných miest než z Banskej Bystrice a okolia, a to hlavne našich súkmeňovcov slovenských hladových medveďov Nitra, ktorí prišli z Nitry, teda takisto otužilcov, ktorí sa formujú prvý rok v Lučenci, srdečne vítam. Vidíme, že aj na juhu sa formuje otužilecký klub. Takisto otužilcov z Bieleho Potoka, od Ružomberka. Počujeme, že sú tu v hojnom počte, hojne sa rozrastajú. Otužilcov z Novej Bane, zo Zvolena, akožto súčasť nášho klubu, a z blízkeho okolia. Áno, počujem tu, že aj zo Seliecu, aj zo Sliača, aj z Podlavíc, aj zo Sásovej a tak ďalej. A zo Zvolena som povedal, Ivetka, čo si sedíš na ušiach, či máš primrznuté bubienky. No.
Žiaľ Bohu, musím vám oznámiť aj jednu smutnú novinu a vyzývam vás v minúte ticha za žiaľ náhle zomrelého nášho otca. Nevadí, to je čisté blátno. Ten dosť. Kdo sa? To je rýcový, možno aj zaplatný. A čo rodí? Je to čistejšie. A prebieha! Aký si bacil mám v nose. Horí si! Voláka mútla! Krásne video. Kto sa pochral? Len som nesúšla. Idem tady, aha, tady. Taký tak. Čau. Čau, čau. Serus. Oj, hľa. Ty nie? Ty neplávaš? A ja som, mám toto ako on. A vodkou prekopkať. Na nový rok pôjdem. Čo to ty robíš? Na tam hned si tam do tiramisu.